Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level Nehybnosť v pohybe. Zostan v centre s norenými príkazmi if. Zostan v centre, aby si sa vyhol lovcom hlav. Poraz 15 útočiacich prežúvavcov. Musíme zostať v okolí tohto x-ka. Každú dvojicu if-else si môžeš predstaviť ako krabičku. Ešte lepšia predstava je možno, že ako matrioška. Do veľkej matriošky vložiť menšiu matriošku. A vždy je dobre začínať tým vonkajším, tou vonkajšou podmienkou if. Tu si nájdeme najbližšieho nepriateľa a máme vonkajšiu podmienku. Ak ten nepriateľ existuje, tak sa niečo vykoná. A ak neexistuje, vtedy je situácia jednoduchá, povieme, nevidíme nepriateľa. A ak ten nepriateľ existuje, vtedy nasleduje tá vnorená podmienka. Ak jeho typ bude prežúvavec, povieme, vidím prežúvavca. Inak povieme, vidím iný typ nepriateľa. V Pythone si treba dávať pozor na to odsadenie. If a else patria k sebe. A toto if patrí k tomuto else. To je to vnorená podmienka if. Takže máme tu cyklus while true. Na riadku 8 si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Tu máme vonkajšiu podmienku if. Ak nepriateľ existuje, budeme niečo robiť. A ak neexistuje, vtedy sa jednoducho vrátime na to x. Takže ak ten nepriateľ existuje, tak nájdeme si vzdialenosť k nemu. Cieľ je enemy. A ak vzdialenosť je menšia ako 5 metrov, tak zaútočíme na neho. Inak to inak pasuje k tomuto if, tak musia byť pod sebou, inak použijeme štít. Hotovo. Takže to, čo zopakujem, zistíme si, či je nepriateľ. Ak nie je, ideme do stredu. Ak je, tak zistíme si vzdialenosť k nemu. Ak vzdialenosť bude menšia ako 5, tak na neho zaútočíme, inak použijeme štít. Sú ďalej ako 5 metrov, používame štít. Bližšie ako 5 metrov, útočíme na nich. A o kúsok sa vždy vrátime, aby sme sa nedostali z toho X a neuvedeli nás tí lovcovia hlavu. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali opäť vnoreným podmienkam if. Ak nepriateľ existuje, vykonávame nejakú činnosť. Ak neexistuje, jednoducho ideme do stredu. Takže ak ten nepriateľ existuje, nájdeme si k nemu vzdialenosť. Ak vzdialenosť bude menšia ako 5, tak na neho zaútočíme, inak použijeme štít.